Takmer 1000 rokov toto najstaršie pútnické miesto navštevujú chorí s vierou na zázrak. Králi s celým dvorom, cisárovná aj pápež. Do očí mu stekali ďalšie kvapky potu. Už to neboli kvapky. Oči mu zalievali potoky slaného, slizkého sajrajtu, ktorý sa mu uvoľňoval z pórov na celom tele. Keď sa opäť vynoril z tmy pivnice, už končila modlitbu. A stoj pri nás, teraz aj v hodinu smrti našej. Amen. Nastalo ticho. Ako by počkal, kým sa dôstojne rozlúči. Snažil sa vylomiť dvere do veže. Nad ním sa hompálalo na vysutom rahne už takmer bezvládne telo. Ešte tu bola šanca zachrániť ho. Najprv boli dvaja a jeden sa aj tak snažil vycúvať. Teraz sú 4. Spoločenstvo 4, ako to nazval Robo. Jeden dovolenkujúci rakúsky policajt, skrachovaný novinár, pološialený burzový maklér a jediný rozumný, profesor psychológie. Mohol by si napísať niečo o teórii chaosu, čo povieš? Akože, ako dokáže mávnutie krídiel motýla spôsobiť búrku na luke? Presne. Ale no. Asi vždy existuje nejaké prvé mávnutie krídiel motýla, kým sa veci rozbehnú. V tom, čo sme prežili, bola tým prvým mávnutím krídiel, ktoré rozpútalo hotové peklo, asi ľuďová smrť. Určite. Vieš, čo je však na tom šokujúce? Čo? Vždy, keď som počul tú historku z teórie chaosu o prvom mávnutí krídiel motýla, tak som si vždy, koniec koncov tak ako všetci ľudia, predstavil nejakú babočku, vidlochvosta alebo modráčika. No a? A nikdy predtým by mi nebolo napadlo, že tým prvým motýlom, ktorý mávne krídlami, môže byť smrtihlav. Strhujúci kriminálny thriller, ktorý by ste čakali skôr v uliciach New Yorku, sa možno odohráva aj za oknami vášho domu v malej obci. Len na prvý pohľad si to možno ani nevšimnete.